Návraty na východ. Na východ sa vždy veľmi tešíme, pretože prostredie, ľudia. Sme veľmi radi, že ste prišli znova. Veľmi radi vás vidíme. Z Eddyho kráľovstvom. Už od rána sa na nás teší, takže sme konečne tu a môžeme to spolu roztočiť. Plným skvelých nápadov. A teraz sa nachádzame v tzv. Otvorenej učebni. Nová záhrada. V nedeľu o 15.45 na Jojke.